Slovenské elektrárne energetické služby sú dcerskou spoločnosťou Slovenskej elektrárne, najväčšieho výrobcu elektrickej energie na Slovensku. Už viac ako 15 rokov sa okrem dodávky elektriny špecializujeme na komplexné energetické služby pre rôzne typy partnerov, od developerov až po veľké priemyselné podniky. Na projektoch spolupracujeme od samého začiatku. Energetické riešenia navrhujeme, realizujeme, financujeme a následne tiež prevádzkujeme prostredníctvom nášho produktu Energia ako služba. Pre developera sme partnerom, ktorý preberá investíciu a prináša okamžitú úsporu nákladov. Naším najväčším projektom je Národný futbalový štadión v Bratislave. Vďaka inovatívnemu riešeniu postavenému na tepelných čerpadlách voda dosahujeme ceny tepla a chladu výrazne pod trhovým priemerom. Zároveň približne 80% energie pochádza z obnoviteľných zdrojov, čo robí z Národného futbalového štadióna ten najzelenší v celej Európe. Každý projekt robíme na mieru. Využívame najmodernejšie technológie a špecifika danej lokality pre čo najlepší výsledok. Obnoviteľné zdroje tepla a chladu predstavujú dôležitú strategickú výhodu, znižujú náklady a výrazne zvyšujú hodnotu developerských projektov. V Slovenských elektrárniach pomáhame našim zákazníkom rásť.